Takto vyzerá na Silvestra Baťovianska záhrada. A ukážeme vám našu prednú časť, tichú zónu, ktorej autorkou myšlienky je Miriam a spolu s ostatnými vytvorili takéto krásne dielo. Zelená stena, ktorá ešte len bude zarastená, knižná budka, kopec, ktorý, keď vyrastú všetky trvalky a trávy, tak bude vytvárať úžasnú stenu. Chodník. Chýbajú nám ešte lavičky, ktoré veríme, že sa nám podarí získať. Trvalky, ktoré teraz nevidíte všetky, pretože sú zamrznuté. Tak toto je naša predná časť Baťovianskej záhrady, takzvaná tichá zóna. Nezabudnite nás v roku 2025 navštíviť, aby ste videli, ako aj napredujeme, ale najmä, aby ste videli klenot Baťovian. Je to najpôvabnejší pozemok v Partizánskom. Tu nás čaká ďalšia práca na budúci rok. A spravíme si aj krátky pohľad do zvyšku záhrady. Vzadu vidíte kopec radosti, ktorý nás čaká budúci rok pretvoriť. A takto vyzerá záhrada teraz. Posledný deň v roku 2024 v Baťovianskej záhrade.